Príbeh Liptovskej Mary. Historické a kultúrne dedičstvo Liptovská Mara, ktorá sa niekedy nazýva aj Liptovské more, predstavuje fascinujúcu ukážku toho, ako technológia a príroda môžu existovať a ovplyvniť životy ľudí. Jej výstavba sa začala začiatkom roka 1970. Prípravy na tento projekt sa datujú do októbra 1963, kedy vláda schválila predbežné plány na výstavbu vodnej elektrárne. Vodné dielo vybudovala spoločnosť Váhostav v rokoch 1965 až 1975. Prípravné a stavebné práce sa začali v roku 1965, pričom presídľovanie obyvateľstva začalo v roku 1969. S celkovým objemom 360 miliónov 500 tisíc metrov kubických vody sa Liptovská Mara stala najväčšou vodnou nádržou v krajine a dôležitou súčasťou Vážskej kaskády. Jej výstavba symbolizuje nielen pokrok, ale aj stratégiu venovanú protipovodňovej ochrane a energetickému rozvoju Slovenska. Technická nádhera nesie so sebou aj ťažké dedičstvo. Pri jej výstavbe bolo zaplavených 13 obcí, pričom 12 z nich sa muselo presídliť úplne, čo zasiahlo životy viac ako 4000 obyvateľov. Tieto zmeny sú súčasťou neľahkého procesu urbanizácie a industrializácie, ktorý budoval moderné Slovensko. Dôležitými milníkmi počas výstavby boli napríklad preloženie cestnej komunikácie Ivachnova Liptovský Mikuláš v roku 1971 a tiež preloženie železničnej trate Liptovská Teplá Liptovský Mikuláš v roku 1973. V roku 1975 začalo napúšťanie vodného diela a v roku 1977 bolo dokončené diaľničné úseky D1 Liptovský Mikuláš Ivachnova. Nakoniec v roku 1980 Liptovská Mara dosiahla maximálnu prevádzkovú hladinu 564 metrov nad morom. Presun najcennejších historických pamiatok do múzea Liptovskej dediny v Pribiline je fenoménom, ktorý dokumentuje, ako technológie môžu slúžiť aj na ochranu kultúrneho dedičstva, hoci za cenu veľkých obetí. Dnes je Liptovská Mara známa ako destinácia pre turistov a milovníkov prírody. Ponúka široké možnosti vodných športov a vyhliadkových plavieb. Okrem toho je aj chráneným územím, ktoré obklopuje polostrov Ratkovie a archeologickým náleziskom s keltským osídlením z 1. storočia pred Kristom. Vznik múzea v prírode v tejto oblasti ukazuje význam, aký má táto lokalita pre slovenskú kultúru a históriu. Z pohľadu histórie Liptovská Mara nie je iba vodná nádrž, ale aj symbol komplexného vzťahu medzi človekom, technológiou a prírodou. Tieto procesy a ich dopady na miestnych obyvateľov odrážajú široké spoločenské a kultúrne transformácie, ktoré formovali Slovensko v druhej polovici 20. storočia.